a jeho svetosť je len človek. Pápež František to demonstroval pri preberaní darov od budúcich kňazov. Keď dostal škótsku whisky, tvár sa mu rozjasnila a seminaristom veselo zahlásil: toto je tá pravá svetená voda. Vtip na žiakov zaúčinkoval a atmosféra sa ihneď uvoľnila. Františkové slová sa ale podarilo zachytiť reportérovi BBC, ktorý o pápežovi nakrúcal dokument. Vatikán však zakročil a žiadal túto situáciu z dokumentu vystrihnúť. Je celkom zábavné, akým spôsobom chránia pápežov imidž, vyhlásil producent dokumentu. Tak nie, toto je dôkaz, že naozaj je to človek, ten pápež, a že je vtipný. Áno. To oceňujem, klobúk, alebo mitru v tomto prípade dolu. Dolu, áno. A že katolická cirkev sa zachovala takto k tomu, to je tiež typické. Mm. Ty si luterán, vieš, tak to je tvoj pohľad. Preto musí byť kritický. Niekde sa prechádzal svätý František teda a takto... On není svätý. Pápež je svätý. Svätý otec ho volajú. Tak ako... Otec, áno, ale to je ako funkcia, ale... vysvetiť za svätého to by musel urobiť nejaký zázrak. Zázrak a musí... Dobre, ja som myslel, že keď ho volajú svätý otec, že na tom niečo bude. No, nie, ani svätý a ani otec. No to ti verím. No ale keď takto prechádzal tým špalierom ľudí, asi sa na to pamätáte, a ľudia sa tak mohli sa mu dotýkať jeho ruky. Ale nejaká žena si ho pridržala tú ruku a držala... A on ju plesol po tej ruke, čím dokumentoval zrejme, že to nie je iba kresťanská láska. A že vraj zakričal aj pusti. No a kto vie, že či nebol pod vplyvom tej svetenej vody. Lebo naozaj, takú jej ubalil po tej ruke, potom sa aj ospravedlnil. Takže je to človek. Je, a za socializmu sa do Ríma vraj vybrali členovia komunistickej strany, dedinskej organizácie, a chceli teda sa zúčastniť na audiencii svätého otca. A udialo sa to v jednej takej obrovskej sále. Tú audienciu poriada každú stredu pre 10 000 zahraničných veriacich. A prišli tam aj títo naši zo Slovenska a doniesli mu vyrezávaného jelenia. A keď sa im svätý otec v príhovore poďakoval, tak oni si spomenuli na manifestácie zo socializmu, sa postavili a tlieskali: nech žije svätý otec! Áno. Nech žije svätý otec! Pamätám sa. Tak to bolo. Vážne to, sa toto udialo? A ty si naznačila, Linka, tak opovržlivo, že to všetko som hovoril, pretože som luterán. Ale poviem ti jedno, ja aj píšem texty piesní, a v textoch je pre mňa vždy najdôležitejší Rím a to mám s katolíkmi spoločné. Ja to poznám, ja mám muža tiež luterána, tak vy ste rovnakí. Aj ja. Aj tiež. A v Čechách dokonca aj nádchu kvôli tomu volajú Rímu, lebo majú blízku Rímu.